Maliar a súkromný galerista Andrej Smolák sa v tomto období života opäť zdržiava najviac v Snine. Do tohto mesta sa spolu s rodičmi a súrodencami presťahovali začiatkom 80. rokov. Ich rodnú obec Starina pohltila voda nádrže s rovnakým názvom. Starina sa búrala, tak som maľoval. Všetko som zachytával. Bol som na priehrade. Chlap stál, robotník, nič nerobil. Čakalo sa raz na betón, raz na cement, raz na čosi takéto. No ja som, Jožku, čo robíš? No nič, tak stoj ako model. No a stál ako model a ja som ho namaľoval. Mal som výstavu už prvú snine v športovej hale. Ja som Jožka zavesil na výstave a napísal som názov obrazu Budovateľ prehrady J.G. A ten Jožko Gerbos bol tedy najväčší bitkár v Snine. Keď išiel chlap z Vyhorlátu, zašiel na výstavu pozrieť, spoznal Jožka. Prišiel do krčmy, chlopi, Ďoďo vyšší na výstave. A celá Snina bola na výstave, lebo slavný Ďoďo bol tam. Na detstvo a mladosť v rodnej Starine má Andrej Smolák množstvo spomienok. Starší brat Miro ich zachytil aj v dokumentárnom filme z roku 1986. Po celom kraji sa zaleskne zrkadlo jazera. Nebudú sa v ňom odrážať chalúbky Stariny. Len hora Gazdoraň sa bude mlkvo dívať do obrovského zrkadla. Moji rodičia boli jednoduchí ľudia. Ňaňko bol šofer nakladného auta v Šemkostave, ale predtým robil všelikde inde. Jeden majster mu v Čechách povedal v moste, že Vasile, ty seš fušer všech remesel. Otec mal v dedine prvý cirkulárku. Rezal drevo po celé dedine na motorovej píle. Mama bola jednoduchá žena. Za mladších čas robila pôrodnú asistentku. Potom bola iba v domácnosti. Ale zase bola kuchárka prvotriedna. Žiadna svadba, žiadne krstiny alebo hostiny iné sa bez nej nezaobišli. Dvaja bratia, Ivan, učiteľ, žije doteraz v Severných Čechách. No a Miro toho pozná po Európy, je galerista v Prahe. Sme boli veľmi chudobní a chudobný človek, ktorý vychádza zo zemlianky alebo z chatrče, tak stále pracuje. Takže sme šli do sveta. Ja keby som bol zostal pracovať, žiť, pracovať, maľovať v Snine, tak buď by som bol alkoholik, alebo uznávaný maliar pijak. Hej? No tým, že Miro odišiel do Berlína a ja do Bratislavy, tak to sa všetko pomenilo. Do Berlína za bratom chodil často a tam zažil ako maliar aj svoj prvý veľký komerčný úspech. Maľoval som celý Berlín, lebo vtedy sa Berlín pripravoval na 750. výročie Berlína, a to bolo ešte východný a západný, tak tieto obidve strany bojovali tak ako istú prestíž. Ja som mal v známej galerii v Berlíne výstavu východného Berlína a môj brat bol taký šikovný, že všetky obrazy predal. A tak sa stalo, že dvaja bratia z východného Slovenska začali budovať súkromné galérie. Prvú založil Miro, vtedy ešte vo východnom Berlíne. Druhú spolu s Andrejom v Snine, ďalšiu v Prahe a neskôr aj v Bratislave. Galérie na Slovensku riadi dnes Andrej spolu so synom. Množstvo súkromných galérií u nás vzniklo a zaniklo. Smolákovci tie svoje úspešne manažujú už vyše 20 rokov. Aké aktivity musí galerista zvládnuť, aby uspel v tejto náročnej oblasti podnikania s umením? Predovšetkým sa nesmie hrať na veľkého riaditeľa a pracovať. Ja som riaditeľ, šofer vlastného auta, nakladač obrazov, inštalujem obrazy, vozím Bratislava Snina obrazu 25 rokov. Nepoznám galeristu zo štátnej galérie alebo krajskej, aby večer sadol o 5. 6. v Bratislave do auta, naložil obrazy, o 12. tu vyložil pred galériou, druhý deň našiel výstavu, urobil vernisáž a tretí deň, štvrtý, išiel naspäť do Bratislavy. A to robím 20 rokov. A keď som nemal na výplatu, tak som predal auto. No teraz toho ľutujem, lebo som predal dobré auto za vlastných podmienok. Nechcel som, aby čakali na výplaty. Teraz dostávajú výplaty pravidelne.
V galérii nájdete diela mnohých zahraničných umelcov, ale napríklad aj relief veľkého slovenského sochára Tibora Bartfaja Jánošíková Družina, ktorý má viac ako 60 rokov. Ja som toto dielo od oka zachránil v Bratislave, kde mi zavolal zosnulý chlapec. Ja som zabudol jeho meno. Pán Smolák, my tu máme čosi stiahovať z garáže a vozíme to na smetisko. A vyzerá to ako socha. Tak sa príďte pozrieť. Tak som sa prišiel pozrieť, hneď som objednal na kandáci a priviedol som do pivnice do bytovky v Bratislave. Dal som ho zreštarovať, lebo bolo miestami poškodené. A je tu nainštalované už niekoľko rokov. Tibor Bartfaj sa ešte počas svojho života stal aj čestným predsedom Medzinárodného výtvarného festivalu, ktorý založil Andrej v Snine. Vymyslel som výtvarný festival v Snine a keď som pozval Richarda Míra, hovorím, nič nebudeš robiť, len sa budeš pozerať. Keď sme v 1993 roku založili galériu v Snine, tak o rok na to sme už robili výtvarný festival, doslovne festival, lebo pozvali sme viac maliarov. Na prvom festivále, na prvom plenery tvorivom, bolo 13 maliarov. Len zblízko Poľsko, Slovensko, Ukrajina a Česko. Hej. A takto to rozrastlo každý rok na to, že na 20. ročníku už bolo 40 maliarov z 22 krajín sveta. A teraz nám chodia umelci priam z celého sveta. Už tu bolo viac ako 600 maliarov z 57 krajín všetkých kontinentov. A už sa stalo to, že v našom výtvarnom centre, v našom dome, v jednej izbe spala Arabka so Židovkou. V jednej izbe. A nebola vojna. V tomto roku už organizuje 25. ročník. Mnohé diela, ktoré tu umelci vytvoria, vystavuje a predáva vo svojich galériách. Andrej Smolák je však hrdý aj na súkromnú základnú umeleckú školu. Postavili sme s bratom dom. Voláme to výtvarné centrum. Je to pekný dom. A čo v tom dome? Tak jednoho dňa som sa prechádzal s učiteľkou umeleckej školy štátnej a on takto vzniklo, že čo v tom dome môže byť, tak ja tam urobím školu súkromnú. Som vytvarný maliar, budem učiť deti vytvarnému vnímaniu. Nielen kresliť a maliovať, ale aj vedieť niečo o vytvarnom umení. No a tak do roka, do dvoch som to urobil. 15 rokov už mám tú školu. A teraz už máme 17 elokovaných pracovisk v okresoch Snina a Humenné, po dedinách. A čuduje sa svete, rodičia za svoje deti neplatia ani haliera. Podnikanie v umení je veľmi zložité. Treba poprepájať množstvo rôznorodých aktivít. Niečo prináša zisk, niečo len dobrý pocit a hodnotu pre iných. Andrej má okrem výtvarného talentu aj dar získavať si a spájať ľudí. Jeden jeho rusínsky priateľ ho nazval novodobým Alexandrom Duchnovičom. Takže som zriadovateľ nadácie, ktorá podporuje výtvarníkov, výtvarné umenie. A ešte som urobil ďalšiu nadáciu, ktorá podporuje kultúru Rusinov a zachovanie tradície Rusinov. Ja nemám súkromný život. Ja som tu ako tvorca, maliar, organizátor, vykonovateľ svojho osudu. Všetko je v jednej osobe. Andrej Smolák vymýšľa a robí veci ako umelec, bez náhlenia a stresu. Na všetko má čas a všetko funguje. Cez deň vybavuje, v noci maľuje. Musíte veriť to, čo robíte, lebo inak to nejde. Nikto ma nenúti, robí to z vlastnej iniciatívy, z vlastného entuziasmu a verím to, čo robí. Ten môj priateľ hore, najvšemohúci, mi pomáha, pretože to robím s láskou a s chuťou to robiť.